Psychologická podpora detí, ktoré zažívajú nejaké ohrozenia, hovoríme dnes o deťoch utekajúcich z Ukrajiny, ktoré tu v marci 2022 prišli do Bratislavy, alebo veľa detí prišlo do Bratislavy, dostávali sa do škôl a my sme začali robiť takýto typ podpory spolu s Centrom poradenstva a prevencie Bratislava 3, spolu so školami, so zriaďovateľmi sme začali sa angažovať, aktivizovať, ako týmto deťom pomôcť začleňovať do škôl. A čo veľmi dôležité je, aby tieto deti, ktoré naozaj zažili mnohé traumy, už len traumu z odlúčenia, zmeny krajiny, zmeny svojho životného nejakého rytmu, štruktúry, komunikácie, vzťahov, stratili kamarátov, stratili svojich učiteľov v školách, tak naozaj takýto typ životných zmien naozaj vyžaduje jednak psychologickú prvú pomoc, také tie prvé ako prvotné podporné mechanizmy. Takisto je dôležitá krízová intervencia v tých začiatkoch a potom postupne pomáhať takým vytváraním bezpečného prostredia v tých školách, vytváraním nejakej stabilnej vzťahovej osoby a osoby, ktorá mi rozumie. V prípade ukrajinských detí to musí byť človek, ktorý vie rozprávať ich rečou, vie sa s nimi dohovoriť, takže tie deti vedia ľahko hovoriť o takých jednoduchých veciach, ako že sú zmetené, nevedia, kde majú ísť, do ktorej budovy, triedy, do jedálne. Takže psychologická podpora alebo psychosociálna podpora je naozaj mimoriadne dôležitá pri takýchto mimoriadnych udalostiach, ako tieto deti zažili. A táto psychologická podpora naozaj dnes zahŕňa rôzne aktivity alebo rôzne typy činností, ktoré sa na školách dnes robia. Jednak teda je to taká strešná, hlavná, veľká podpora na úrovni Centra poradenstva a prevencie, kde sú psychológovia, ktorí dokážu pomôcť v diagnostike, poradenstvo, kariérové usmerňovanie, ale aj nejaké metodické usmernenie škôl. A potom je tu teda tá terénna podpora, to sú ľudia, ktorí, to sú väčšinou teda učiteľky alebo psychologičky ukrajinské, ktoré priamo každý týždeň, celý jeden deň trávia v škole, stretávajú sa s ukrajinskými deťmi, hovoria s nimi, ako sa majú, robia s nimi nejaký preventívny program Strong. Na tých stretnutiach ukrajinských detí, po tých stretnutiach ukrajinských detí potom deti ďakovali za to, že dokázali zoznámiť a uvidieť, že koľko ešte ukrajinských detí nachádzajú na tejto škole, študujú. Oni mysleli, že sú tu sami, že nevedeli, s kým sa môžu skamarátiť a na tých stretnutiach, že uvideli, že ich je tam veľa, že sa môžu nájsť kamarátov, že nie sú sami a samostatne v svojich problémoch a v svojich situáciách a to ich potom veľmi spájalo. A keď sme už nasledujúci krát prichádzali na tú istú školu, tak videli, ako tie stretnutia pomáhali im, lebo už prichádzali v skupinkách, kamarátili, nachádzali nových ľudí a ich to veľmi podporilo v tom. Mám veľa zážitkov a pomerne silných a jeden si tak pamätám, keď som bola s nimi práve na jednej takej intervencii v triede, kedy som vnímala prichádzajúce deti do tried, ktoré boli pomerne bez nejakej výraznej mimiky v tváre, čiže nebolo vidno, že by sa trápili, ale ani že by boli šťastné. A po chvíľke, kedy sme sedeli v kruhu a ukrajinské psychologičky oslovovali, ako sa majú a s čím sem prichádzajú, tak bolo vidno už mimiku detí, ktorá s tým prichádzala, to znamená aj úsmevy, ale boli vidno aj slzy. A boli náročné miesta, keď sa ich pýtali práve po teda nejakom čase v tej skupine, že ako sa tu majú, ako im je. A bolo vidno, ako sa dotýkajú tých bolestivých miest, tie samotné deti samé u seba. Bolo vidno, ako to tie naše ukrajinské psychologičky same zvládajú, ako sa ich to dotýka, ale ako tou profesionalitou tam vedeli byť, že vedeli tam byť aj ľudské a vedeli to ako keby osloviť to, čo tie deti majú. A keď im iba pritakali, že hej, aj pre nich je to ťažké a že aj im je smutno za tým, čo opustili, aj oni tam majú rodiny, a že napriek tomu sú tu a že môžu z toho ako keby vyťažiť, tak to bol pre mňa taký silný moment. Po stretnutí, keď sme sa sadli do auta, tak sa rozplakali. A to je to, čo ako keby potrebovali pustiť.
A to boli chvíle, kedy sme sa potrebovali iba objať a došli sme sem, tu sme si dali kávu, čaj a prišli s tými zážitkami takými, že oni vedia, že vedia byť nápomocné, ale že tiež to žijú. A tam som si možno ja silno uvedomila, že to, čo potrebujem v tejto chvíli im dávať, je ľudská podpora. Neustále byť s nimi v kontakte, pomáhať im k tomu, aby sa oni tu bezpečne cítili a mali, lebo oni vo významnej miere to bezpečie museli dávať na tých školách a dennodenne tým byť konfrontovaní. To, aby sa nedotýkali s tými bolestiami tých svojich vecí.